Takže čaute ľudia, ja som Epixem a vítam vás z ďalšieho videa. Toto video bude skôr tutoriál, ako si spraviť jednoduché intro. Je to jedno, proste intro do videí. Takže môžete to robiť buď Camtasia Studio 7, Movie Maker, je to úplne jedno. Aspoň myslím, že to je jedno. Takže čo? Otvoríme si prehľadač. Ja som si tu už naklikal túto stránku. Ja vám do popisku videa, takže toto vidíte, Black Rose, tak toto si štiknete. A semka si napríklad vyberete, že čo ja viem. Ja napríklad chcem... Aký by som si dal? Napríklad... Energy Loops. No, takže si na ňu kliknem, pohode. No, načítaj sa. No, a takže semka si môžeme vybrať. Pohode, počkaj, tak ja si... Počkajte. Pomalý internet. Tak čo ja viem, asi napríklad... nie, toto nechcem. Tak ja si dám... Misk. Či čo to je, Loops? No, makaj. No a tu máme... Hociaké tieto. Takže ja si pôjdem ešte trošku ďalej. O jedno. Vyberajte si úplne hoci ktoré sa vám páči. Makaj. No čo ja viem, napríklad, vidíte to pekné. Tak ja si napríklad toto štiknem naň. A tu sa mi zobrazí takéto hodinky. Takže neštiknem na toto hore download, ale vždy na to dole. Lebo potom by vám to nešlo vložiť do Camtasii ani do Movie Makeru. Aspoň ja myslím. Mňa to nejde. Takže dám download. Chce uložiť. Na pracovnú plochu si napríklad dám. Teraz by sa mi to malo hodinu stiahovať. Nie, ľudia. Za chvíľku sa vám to stiahne. Bude úplne toto všetko také. By ste mali mať, myslím. Keď sa nám to dosť stiahuje. Čo bude trvať? No. Čakáme si chvíľu. No, už to máme stiahnuté. Takže to je dobré. Potom si pôjdeme na ďalšiu tú stránku. dafont.com. Budete tu mať aj tak popisku. Takže tu máte... Takže tu si vyberete, čo ja viem... Tuto máte všetky písma, aké existujú. Takže čo ja viem, napríklad si dám, že Alien. No, vidíte? WTF? Čo to je? Takže to stačí, ne? Skúšajte to. Dáme, že Animals, a to takisto tele. Nie, zvieracie logo. Šerifské, či by. A tu si môžeme vybrať napríklad... Alebo retro... American Capital. Tak mne sa páči toto. Dám, že download. Uložiť. Zase na pracovnú plochu. Uložíme si to. Dobre. Potom toto si necháme zminimalizované. Necháme to tak. Takže semka máme tieto dve. Zapneme si Camtasia Studio a dáme import media. Dáme, že z pracovnej plochy, kde to je, pracovná plocha. A dáme, že toto otvoriť. No a ešte predtým si klikneme na toto American, čo si vyberete. No... Klikneme na toto a dáme, že inštalovať. Sa vám nainštaluje do toho napríklad Movie Makera a keď to už budete mať takéto zarobené, tak zrušíte iba. No, potom to zrušíte a malo by to už tam byť. Potom si to intro tu hodíme, jednoducho, dáme, že 6x4, čo to je, OK, sa nám dá, počkajte chvíľku, no. Dajte, že Cal Oats a tu si nahodíte tú bublinu. Čo to je? Bublina, makaj tam choď. No bublinka už tam je. No takže vy si napríklad natiahnete, že na takúto plochu chcete to. Ale toto tam nemôže byť, tak dáte. Ale najprv si to dám, potom si to zrušíme. Tak vy tu napíšete napríklad. Čo ja viem.
sloník. Sloník. Dobre, dáme toto. Toto si trošku znižíme, aby to nebolo zase až také dlhé, 5 metrové. Sloník. Čo ja viem. Sloník. Takže dáme si to takto. Zakopírujeme. Dáme si napríklad 36, čo ja viem. No takto. To je jedno. A potom si nájdeme to písmo, že ako sa volalo. Mali by ste ho mať úplne tu dole, tak kde. Čakaj, teraz ho to si nemám. Nemám to. Takže dám si napríklad takéto. Sloník, takto. A ešte dáme no fill. No border. Takže to sme dali bombasticky. Takže potom si ešte dáme, že toto Ačko, tuto. A vyberieme si, že akú farbu by sme tam chceli. Tak ja by som tam odporúčal takúto. Krásne. Takže sloník. Potom by som to ešte zväčšil. Na 48. Sloník. Dobre, takto. Potom zase si pôjdeme trošku semka, kde sa to a urobíme zase ďalšiu. A tu, počkajte. Oh shit. Ne, to sa musí zrušiť. Ne, dvore, co to dělám? No, počkajte, kým sa semka. Či sem, počkaj, tak si to musíte nasmerovať. Aby to bolo úplne bombastické. A teraz si zase už... Takže dáme napríklad, že sloník, present. A dáme si to už na menšie. 36 si dáme. A, dáme 28. No zmenší sa, kravo. Takto. 28. Dobre. Tak zase dáme no fill. No border. No a takto to budeme mať. A potom... Počkaj, tak to takto nasmerujeme, aby to bolo presne. A po prípade, ak to bude také úplne hovadné, tak si tam ešte môžeme zmeniť tú farbu. No ja viem, tak... Ja dám more text colors. A takto, ako si to tu... Tam taká dáka, tak mohlo by to byť... Bližne... Čo ja viem? Takto. Nehneda sračková, fuj. Čo ja viem, napríklad. Takto. Ale je to hovno vidno, počkajte. Dáme more text colors. Skúsime takúto žltú. Jeby. Takúto svoj. Takú ne. Tak co ja viem, dám takúto a bude vyriešené. No vidíte, už ne. No, takže potom zase trošku zmenšíme. Present. Semka. A čo ja viem. A dáme, že... Čo ja viem. Teraz si to na začiatku zase zmenšíme. No fill. No border. Som nebudel no fill. Dobre. Dobre. No takže počkaj, skúsime si, kde budeme písať, aj. Dčko. Takže ja si to zmenším. Tak. Takto. A do tohto rohu dáme, že gameplays. Dám to už nie takou dementnou farbou a dám to takouto. Či? Tak takou. Dám to trošku černejšou. Dobre. Takže to by sme mali. Tak ja si to zatiaľ pozriem. Ježiš, debili. Aha, už viem, prečo to nie. Musím do pizdy, ne. Čakaj, do prdele. Takto. Tu dáme, že... Takáto. To hovno vidno, počkajte. Čiže takáto. Ešte takisto vidno. Tak zase budeme to smerovať, že more text colors. Čo ja viem, napríklad modrá.
Takúto dáme. No urob sa. Ježiš, ja som debil. Pustíme presne takúto. OK. To môžeme dať do stredu. On to je hlúpo vidno, mňa to sere, omg. No, dáme to takto napríklad. Dobre, to zmenšíme. Zase na tento ďalší roh. Dáme zase, že let's play. Že let's play. Či čo? Počkaj. Let's play. Neviem, dať tú čerku hore. Hihi. Zase no fill. No border. No, takto. Šupneš to ešte menej. Trošku. A nakoniec si ešte dáme, že čo ja viem, také dobre. Čo ja neviem ešte, čo by ešte mohlo byť také. Hovadina, to nevidno. Dáme ešte ďalší cicák. Urob sa ďalší chcem. FGB. To bol let's play. A sem dáme, čo ja viem. Troll. Nie, čo ja neviem. Troll. Video. Video. Tam video. Čo ja viem, potom si to môžem takto skriviť. Čo ja viem, hore, dole. Tak more toto. Troll video. Takto. No, potom zase sa s tým môžeme pohrať. Zase tu dáme takú debilnú farbu. Červenú napríklad. Nie, to už je hnusné. Dáme tam takúto krásnu modrú. Áno, taká. No. Takže, a potom ešte vám jedno chýba toto video. Pesnička. Takže. Tak to dorobím. No, takže čo potom urobíme? Zase pôjdeme na internet. Toto si nevšímame. Dáme, že YouTube. Tu dáme, že nejaká, čo ja viem, dub, step. Čo ja viem. A dáme tu napríklad. Keď si to najprv vypočujeme. Tulu lajkov. No je to dobre, takže môžeme zase dáme zdieľať, skopírujeme, tu dáme, nie, ešte si to necháme, dáme, že Google YouTube downloader, to možno, že zle píšem, ale dobre to píšem, tu to zaškrtneme, CTRL-V, convert video, áno, download, 4 minúty to má, to je nevadí. Takže dáme si pracovnú plochu, zase to tam uložíme, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, matka už to chce mať. Tak, zase nám to stiahlo, zase otvoríme Camtasia Studio, potom zase dáme import media, potom zase dáme Skrillex, potom to zase semka dole vložíme, do riti. Áno, takto, potom chytíme túto hladinku. Nie, dobre. Takto, chytíme toto červené, obťahneme to, dáme toto, dáme cud, potom už to budeme mať akože to video, takže dáme produkty a štér, dáme, že aby sme to mali HD, pravda, že, dáme ďalej, uložíme si to moje intro a dáme si to ešte na dáme si na pracovnú plochu, dáme dokončiť a keď toto budeme mať celé, my si ešte počkáme, dúfam. Pôjde rýchlo, 5 minút, možno že 6, možno aj 10. No, keď sa nám to dorobí, tak to video by malo byť dobré, HD, čo ja viem, full screen, dobrá hudba a to je všetko.
Takže keď sa to dorobí, tak prosím like, odber, pozerajte ma. A to je všetko asi. Čakajte. Ale dobre. Takže like, odber a do popisku videa niečo napísať. A ne debil. Kto to tam je? Robert. Čo vám pustím toto. Tak chcete vidieť? Tak pozerajte. Že počúvajte. YouTube Gamers. Super. No, to je také pomalé. Ty máš tak rýchlo. On to robí 8 hodín. Čo, počkajte, sa pozrieme na Google. Takto. A kto mi nevydať odber, to chodíte na YouTube, no tu napíšete z Apple 700 Game Plays, no kliknete, že Enter. A tu, že toto, že 5 videí. A tuto máte toto, môj channel ako. No tak dáte iba, tu máte taký, že odber. Alebo kliknete na moje video, napríklad, čo ja viem. Semka. Čo ja viem. To pizdy. Dáme, že prihlásiť sa na odber. Tak mi laguje internet, lebo sa mi toto lobby. No, už to rob, Duriči, už to tak dlho robíš. Žáme sa s teba. No, ty kokos, platí turbo. Si robíš riť! 17 minút na to. Koľko? Dokončiť. A potom to iba zrušíme, že nechcem uložiť. A nakoniec si nájdeme to videjko, že moje intro. A štikneme a kúkajte na to. Vidíte sloník? Present. Gameplays. A bude Let's Play. To som sa mal dať celé video. Dobre. Takže to pre dneska išiel diel asi všetko. Takže mi dajte like aj odber. Takže a ešte sa na ďalšie tutoriály. Takže teda čaute.